Mladí sa mali možnosť nielen dobre zabaviť, ale aj naviazať nové kontakty na spoločnom stretnutí v Námestove. Stretnutie mladých sa konalo v Námestove už tretí rok. Nepísaná tradícia prilákala desiatky účastníkov z viacerých spoločenstiev. Podujatie je prostriedkom, ako povzbudiť mladých v ich hľadaní, zmysluplnom a kreatívnom trávení voľného času, ako aj v upevňovaní vzájomnej spolupráce. Je to taká iniciatíva vlastne nás mladých, všetkých z rôznych spoločenstiev, kde cieľom je byť spolu, my sa navzájom poznáme, ale by tak spolu naozaj vytvárať možno také hlbšie vzťahy navzájom medzi tými spoločenstvami. V súčasnej spoločnosti je veľmi taká tendencia tak uzatvárať sa, možno vytvoriť si svoju skupinku a tam je dobre. A toto stretnutie chce byť takým posolstvom o tom, že budujme takú otvorenosť, snažím sa príjmať jeden druhého a vytvára také väčšie spoločenstvo. Nedeľný program vytvorili animátori. Nosnou časťou akcie bola Svätá omša. Po obednejšej prestávke nasledovala diskusia a mestská hra. Celé podujatie ukončila večerná opekačka. Celý program je postavený na spoločných aktivitách, aby sme boli čo najviac spolu, aby mladí sa zabavili, ale zároveň aj aby to splnilo taký ten svoj zmysel. Hlavne sa teším, že som spoznala mnoho, vlastne veľa dobrých a nových ľudí. Pre mňa osobne to má veľký zmysel, pretože s niektorými sa stretávam z tohto spoločenstva často, ale niektorých stretávam iba tak v meste alebo kde. V tradícii stretnutia mladých Námestova by organizátori radi pokračovali aj budúci rok. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.